Toto je Bob. Každým dňom sa stretáva s technickými normami a bezpečnosť berie veľmi vážne. No, teda minimálne sa aspoň snaží. Aj samotný filmový set má nejaké pravidlá, ktoré treba dodržiavať, aby nedošlo k újme na zdraví. No nič, so softboxovým fiaskom za nami sa Bob pripravuje na svoju ďalšiu výzvu. Možno s trochu viac opatrnosti tentokrát. Že ma to vôbec neprekvapuje, Bob. Vieš ty vôbec, čo robíš? Si istý, že to je dobrý na... Nič iné sa ani nedalo čakať. Ešte, že si mal tie okuliare, Bob. Bezpečnosť na prvom mieste však. No nič, nevadí. Poďme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. Notebook? Prosím vás, koho to je počítač, aby som mu to fakt do ruky nedával. E-mail? No, tam sa predsa nedá nič pokazať. Bob, to nemyslíš vážne, na akých stránkach si sa to prihlasoval. Puf, a je po počítači. Ako inak. V svete plnom technických noriem je Bob živým príkladom toho, čo nerobiť. Až na tie okuliare, tie boli fajn. Preto pokiaľ sa ocitnete v podobnej situácii, pamätajte, bezpečnosť na prvom mieste. Alebo nie? Ste normálni?